Na prešovskom hokejbalovom ihrisku na sídlisku 2 sa uplynulý víkend hrala Extraliga U19. HBC Dax Košice prehralo po gólovej prestrelke s Považskou Bystricou 5-6. Čakali sme vyrovnaný duel, je to veľmi ťažký súper a proste bolo to také, raz sa hralo na jednu stranu, raz na druhú, boli lepší z začiatku, oni dali dva góly, my sme stiahli v druhej tretine manko a potom sme dostali fakt, že blbé góly na 4-2 a potom sme nakoniec sme zabrali a myslím, že sme dovali dobrého supera a vynikajúci zápas. Čím to je, že ste pustili Košičanov na začiatku do dvojgólového vedenia? Tak trocha možno aj hazard? No, chceli sme hneď na začiatku dať rýchle góly, aby sme sa v tom zápase potom už vlastne len ho dohrávali, tak povediac, a potom sme zabudli na obranu a vlastne z toho sme inkasovali dva góly. Lukáš, 38-ka na drese, na pamiatku Paľa Demitru, bol to tvoj hokejový vzor? Presne tak, bol to môj hokejový vzor. Nebol to až taký zlý zápas z našej strany. Myslím si, že chlapci zabojovali, konečne sme zišli aj v lepšej zostave. Naozaj nás to mrzí, no, lebo ťažko sa nám zbierajú body, veľmi mladý tým máme. Viedli ste dvakrát, 2-0 a 4-2, napriek tomu ste nedokázali udržať náskok. Áno, je to pravda. Ako chlapci, povedal by som, že tí dvaja naši kľúčoví obrancovia, na ktorých sme sa spoliehali, sa nechali zbytočne vylúčiť. Dokonca dostali aj 10-minútové tresty a dokonca zápasu. A to nám veľmi pomiešalo zostavu. Čiže už sme úplne museli pomeniť aj systém našej hry a nedokázali sme vlastne udržať víťazstvo. Za stavu 5-5 by ste boli brali remízu všetkými desiatimi, nakoniec ani to nevyšlo? Určite by sme brali remízu, pretože nakoľko tí naozaj kľúčoví hráči nám vypadli zo stavy, sme boli vedomi toho, že každý bod je pre nás dôležitý. Najbližšie sa Košičania predstavia v Prešove v sobotu 28. novembra. O extraligové body budú zápoliť s Trebišovom.